Dychová hudba Hodrušanka bola založená v roku 1954 pri odborovej organizácii rudných baní vo vtedajšej samostatnej obci Banská Hodruša. Na prelome tisícročí takmer 20 rokov sídlila v Žarnovici v priestoroch čističky odpadových vôd na konci Hronskej ulice. Od roku 1997 začala organizovať novoročné koncerty. Pričinila sa o vznik Žarnovického festivalu dychových hudieb. Účinkovala aj na ďalších podujatiach ako medové festivaly, vianočné trhy, jarmoky, dni mesta. Dnes môžete s nami opäť navštíviť jeden z novoročných koncertov. A to ten, ktorý sa uskutočnil 30. januára 2011. Zdvihnime čaše, čo nový donesie, vo hviezdach stojí. Ver, že keď budeš chcieť, v súzvuku nás spojí. Vesmírna sekunda mihla sa vzduchom. Načúva želaniam pozorným uchom. Uchová v pamäti práve tie stále. Jedno dne splniť chce všetkým tu v sále. Že o čom splietam? Teraz, v
tomto čase? Nuž len o tom, že je tu pre vás Hodrušanka zase. Niekoľko dní vopred vypredaná kinosála Kultúrneho domu v Žarnovici avizovala nevšedný záujem o novoročný koncert dychovej hudby Hodrušanka pred 12 rokmi. Po privítaní konferenciérkou doktorkou Darinou Píšovou nasledovali tri pesničky z dielne kapelníka Martina Prôčku. S hudobníkmi a spevákmi sa na javisku striedal ľudový rozprávač Ferko Smiechota z Dobrýho potoka alias inžinier František Nociar z Rudna nad Hronom. V jednom z ďalších vstupov nasledovalo Sladké mámení v podaní Veroniky Lukijovej. Hudobníci nezabudli na kolegu speváka Jozefa Barcíka. Pred pol rokom zomrel a na jeho počesť zaznelo Il Silencio. Ďalšie polky, ľudové polky a valčíky náladu nielen udržiavali, ale postupne gradovali. Vyvrcholením bola polka Tis falešná frajárko, s ktorou sa Hodrušanka mala rozlúčiť. Diváci si však vytlieskali prídavok. Po koncerte odchádzali spokojní domov. Boli nielen zo Žarnovice, ale aj z okolitých obcí a miest. Svedčilo to o skutočnosti, že Hodrušanka vďaka kvalite mala veľké množstvo svojich priaznivcov. Smiechota z Dobrýho potoka.
Dobro zdravie vám všetkým tu, no toto sa mi páči, keď je to tak oplnované, čo by ste ani prišli popočúvať, zabaviť sa s takýmto dobrým manšaftom. Viete čo, ja vám poviem pravdu, ale to oni ešte neexistovali aký taký. Ja som asi pred 30 rokmi, hádam, alebo koľko to bola ešte tá staršia Hodrušanka. Ja som vám ohromne chcel hrať dýchovky. Marno, zíde reku, bari, konkurs vyberali. Ide vám tam. Však myslel som si, že mám šancu, veď mi od mala vraveli, že som veľká trúba. Ale figu borovú, nepochodil som. Nechceli ma. Ja taký nešťastný, cítil som sa ako kamzik vo výťahu. Marno, zíde reku, keď stane to, lebo už som bol troška nakúrený. Hore tam trojica je to, alebo čo to je, tam je zastávka autobusová. Sadnem, idem tam reku do Žarnovici. Marnosť. Začal sa autobus pohybovať do. Vedľa bezi voľaký chlapak a ja mu kričím, nebežte, o chvíľu ide ďalší. A on mi na to, ale ja musím chytiť tento, veď som od neho šofér. No Marnosť. Vyšetroval. A kde ste ju mali? No kde som ju mala, kde som ju mala? Pod kytľami som ju mala. A to si nezbadali, keď ma tam išiel rukou? Tak zbadala, zbadala, ale ja som si myslela, že má poctivejšie úmysly. No čo už, no, tak to máte tak. Keď som vtedy bol na tom konkurze, to bolo teplo, to tak na jar. Viete, teplúčko, nejako teraz zimisko tako, že ešte aj tera v krave zamrzne. Idem, pozerám, v jednej tej zahradky, však tam všade kolo cesty. Veď čo vám poviem, Hodruša to je dlho ako cigánska hymna. Ale všade na tie skanu a tie zahradočky, aké majú, také majú. Nás vidím, taká súča gastina tam kopala sukne vykasané, asi je bolo teplo. A ja tam na ňu kúkam, ešte som bol vtedy pri sile. Vyhľadám, ej, gazina, čože je vám? Ako som videl muža šikovnýho, suseda ešte šikovnejšího, a ona mi naraz, ale keď sa oni somári jeden na druhého spoliehajú.